Mazda RX-8 je presne ako Kolombová žena. Všetci o nej počuli, všetci o nej vedia, ale nikto ju reálne nevidel a nejazdil. Teda myslím Mazdu RX-8, nie Kolombovú ženu. Dnes si predstavíme auto, ktoré aj jazdí, ktoré veľa ľudí pozná, pretože sa zúčastňuje jazd na okruhu, rôznych autoslalomov a iných motoristických súťaží. Draho, jej majiteľ nám povie viac, pretože tento kúsok si to rozhodne zaslúži. Mazda RX-8 je opradená mnohými mýtmi, napríklad tým, že je nespoľahlivá, že je náročná na údržbu, ale ty si ju aj tak kúpil. U teba to rozhodnutie bolo také impulzívne, alebo ty si naozaj vedel, do čoho ideš, keď si ju kupoval? Nevedel som, do čoho idem. Dobre. Ale to auto sa mi od začiatku páčilo a keď som si kupoval, nazvime to trochu lepšie auto, som myslel, že bude príliš drahá. Nevedel som o tom motore nič, o aute som nevedel nič. Vedel som, že tam není piestový, že je tam nejaký vankel alebo čo. Pozrel som, že koľko to zhruba stojí. Bolo to asi tak 1000 eur nad ten limit, čo som mal. Tak som povedal, že ešte chvíľu pošetrím a kúpim si. Hej. Tak som chvíľu pošetril a kúpil som si. To bolo ako dávno? Koľko rokov už máš toto auto? To bolo v lete 2009. Čiže vlastne 10 rokov je to teraz? 10 rokov to bude v lete. Čiže za 10 rokov ste si museli prejsť naozaj, že všetkým? Prešli sme si. Prešli ste si? A z toho úplného lajka, čo si bol predtým, keď si to auto kúpoval, tak sa z teba stal možno jeden z najfundovanejších ľudí na Slovensku, pretože ty to auto berieš na okruh, na slalomy, na súťaže, to auto ti vypovedalo x-krát službu, asi všetko si tam už spravil na tom aute. Takže povedz, ako je to s tým mýtom, čo sa týka spoľahlivosti. Je pravdivé alebo nie? Takto. Není to jednoduché, ale dá sa s tým žiť a hlavne sa k tomu autu treba správať tak, ako treba. Tým, že je to športové auto, tak ekonomickou jazdou ho pošleš do motorového neba. Ekonomickou jazdou, paradoxne, hej? Paradoxne, ekonomická jazda, toto auto nechce také veci. Ja som si autom prešiel všetkým, od toho, že keď som ho kúpil, som vedel vymeniť akurát kolesa a doliať olej, až cez výmenu motora, výmenu prevodovky, nové tlmiče, brzdy, všetko. Najväčšie legendy sú o tom motore, v podstate spoľahlivosť, spotreba, dostupnosť náhradných dielov, takže poďme postupne spoľahlivosť. Motor je spoľahlivý, lebo tento motor, čo je v aute teraz, ja som ho kupoval nový, má za sebou 3 sezóny Time Attack, 4 roky kopce, asi 8 rokov slalomy a motor ide. Ale opäť je tam tá alfa omega podmienka, že sa treba o neho vedieť starať, je tak? Treba sa o neho starať, treba pravidelne kontrolovať olej, treba často meniť olej. To je koľko často? U mňa to vychádzalo, keď som nejazdil Time Attacky, tak som ho menil raz za rok po nejakých 5-7 tisíc. Keď som jazdil Time Attacky, tak dvakrát za rok to bolo po nejakých 2,5-3, lebo na okruhu to dostávalo celkom pekne záhuly. Ale aj napriek tomu drží, áno? Drží, motor je bezproblémový teraz. Prvý motor odišiel mojou vinou. Išiel som na kopec Tatry Donau Cup 2010 jeseň. Mal som to auto možno druhý rok. Dopadlo to tak, že v druhom vracáku som netrafil Apex. Tak reku, že snad to dám, ale nedal som to. Preletel som, jak tam je ten nádherný kameňový svah, tak krížom cez neho, auto išlo asi takto. Prerazil som chladič a ja debil som nevyšiel z auta, nepozrel som sa, že mi vytiekla voda a vyšiel som s tým hore a uvaril som motor. Uvaril som motor. Čiže moja sprostosť. Potom si vymenil nový motor, mal vtedy je pokoj. Mal vtedy je pokoj. Čo sa týka tej prevodovky, čo si spomínal? Prevodovku som menil, lebo začali robiť problémy synchrony, lebo už tá trojka nešla zaradiť ani s medziplynom. Uh-huh. Dôvod výmeny celej prevodovky a nie opravy bol ten, že jazdená prevodovka z Nemecka je lacnejšia ako dva synchrony na trojku a na štyrku. Tam sa dostávame k dostupnosti náhradných dielov. Chcem servisovať takéto auto, tak dajme tomu tú prevodovku. Ako je problém ju zohnať druhu? Na Slovensku nič. Uh-huh. To Slovensko je krajina, kde na to auto sa dá zohnať strašne málo a keď niečo, tak posledná zastávka je originál dealer Mazda, ktorý ti dá takú cenu, že ideš radšej pozrieť niekde do Anglicka, do Nemecka, do Ameriky. Bežné veci, neviem, filtre, remene. Tam sú bežné ceny, to bežné, je hej. To je nič, akože olejový filter obyčajný za nejakých 7 eur. Čo sa týka toho posledného mýtu, tá spotreba. Spotreba je a je veľká. Keď chceš jazdiť ekonomicky, tak máš 11 litrov. Keď ideš plynulo 90 na 6. To sa mi stalo raz, keď som išiel do Brna. Tak vyskúšam, tak mal som 10,9. Pri bežnej jazde sa dá tak 3 na 14 v pohode.
A okruhy 25-27. Okruhy, OK. No, celkom slušno na 1.3. Ty máš vlastne ktorú verziu? Bo Mazda štandardne dávala dve výkonnostné verzie. Tá silnejšia pred faceliftom. To je vlastne 230... 231 koní. Ty máš celkom takú bláznivú farbu na tom, takú úplne kanaríkovú žltú. To je originál farba na to? Áno. Žltých je málo, pretože žltá farba sa striekala prvý rok. Potom ju vymenili za modrú metalízu. A na tom aute celkom veľa takých doplnkov, napríklad tie späťáky. Môj prvý dojem bol a prvá otázka, že či si to kúpil niekde v tuning shope. Odpoveď je, že sú z originál príslušenstva Mazda. Hliníkové Prahy, tie sú tiež originál príslušenstvo Mazda, aj hliníkové viečko nádrže. Jedno z prvých aut, ktoré som testoval pre Top Speed SK ešte v roku 1830, bola Mazda RX-8, ale s automatom. Musím povedať, že nebolo to úplne zlé vozenie, ako GTčko to bolo super, ale predsa len ten manuál do toho športové auta v tomto konkrétnom prípade určite patrí. Tie sedačky na prvý pohľad vyzerajú veľmi dobre a sám si hovoril, že až také rúžové to s nimi nie je. Sedačky sú fajn na dlhšie trasy. Tak slalom ešte znesú, ale čo sa týka jazdy na okruhu, tak je to bieda. To proste človek v tom lieta. Ten stredový tunel, čo ide cez celé auto v strede, ten je naozaj zaujímavý. Čiže je to štvormiestne auto, treba povedať. Štvordverové. Štvordverové. A to je vec, ktorú si veľa ľudí neuvedomuje. Oni sa v žargone volajú suicide doors, teda že sú to dvere, ktoré sa otvárajú a zatvárajú proti sebe. Naozaj si neviem vybaviť iné auto, ktoré by to v súčasnosti malo, alebo aspoň pár rokov späť. No, nejaké Ople, myslím, že Meriva. To je mimo môj radar. Len s tým rozdielom, že oni mali bestĺpik. Tak to nie. Tuto bestĺpik úplne chýba, takže keď to otvoríš, to krásny veľký priestor. Vzadu sa normálne posadí aj dospelý človek. Aj tam dokonca na tých zadných sedadlách Isofix, na každom jednom. Všetky také detaily na tomto aute jasne odkazujú na Vankel. Ako toto naozaj milujem. Tento trojuholník na kapote, dolu na tom lípku, ten detail v sedačkách, zadná hmlovka, rýchlostná páka. Tých odkazujú tu strašidelne veľa. A Mazda je naozaj hrdá na to, že vyrábala ten Vankel. A samozrejme to, čo ľudí zaujíma, je aj ten príbeh okolo auta, že ako si sa dostal ty k tomuto autu. Zvažoval som rôzne auta, pozeral som len tak jazdenky, že čo boli, čo by sa mi páčilo, väčšinou pôvodom z Japonska. A RX 8 sa mi páčila už keď vyšla. A odkiaľ si to doviezol to auto? V Piešťan. Takže väčšina išla do Švajčiarska, do Nemecka, ty si išiel do Piešťan. Čiže to bolo auto, to je aj kupované na Slovensku? Áno. Spätne, keď sa na to pozeráš, na to rozhodnutie kúpiť si RX 8, išiel by si do toho znova? Išiel. Naozaj, starne veľmi pekne s odsťou, to auto sa mi veľmi páči a stále pôsobí aj po tých rokoch tak exkluzívne. A paradoxne vôbec nestojí veľa, ale za tým je dôvod, lebo všetci sa boja. Dôvod je jednoduchý, proste všetci sa boja Vankla, aj keď môže to byť strašiak, nemusí. Treba si zvyknúť na to, že to auto je, aké je. Proste keď niekto ide s tým, že kúpim si športiak za 5000 eur a teraz sa budem voziť, tak sa nebude voziť, lebo tá údržba je drahá. Čo si budeme hovoriť, je to drahé. Takže za mňa asi všetko. Jediné, čo nám už teda ostáva, je sa ísť previesť na tom aute. Vypočuť si ten nádherný zvuk Vankla, pretože ten je naozaj super. Kto to nepočul, tak za chvíľku sa dozvie. A hlavne som zvedavý, ako máš ty porobené, ako sa znáša ten podvozok s našimi cestami, pretože to je niečo, čo ma veľmi zaujíma v tomto momente. Tak uvidíš. To Vanklu, to je úplne že niečo jedinečné a to si nepomíliš s ničím. To je... Nie, to je jak vysavač. Je, dá sa povedať teraz, že vlastne ty tie Vankle už miluješ tak, že by si už auto na voľný čas ani iné nechcel? Možno aj chcel, ale proste chcelo by to niečo, čo dá aspoň 9000. Tak napadá ma jedno jediné, asi možno Honda S2000 z tých dostupných. Tak a prešiel týždeň a my konečne sedíme v aute a teraz sa pýtate, že týždeň? No, vidíte, aj trošku viacej som zarastol. Stala sa nám totiž jedna veľmi nemilá vec, že počas natáčania tých statických záberov sme si všimli, že pod autom sa začína objavovať veľká mláčka a naše úplne veľké sklamanie bola to mláčka benzínu. Čo sa vlastne stalo? Auto bolo na zvolávačke minulý rok na jeseň. Predmetom zvolávačky boli predné spodné ramena, airbag vodiča a palivová pumpa s novými kružkami, ktoré to priťahujú. Plus kružky sa menili na obi dvoch stranách. Prvýkrát sa mi to stalo hneď, ak som išiel zo zvolávačky domov, natankoval som plno, zaparkoval som auto a za pol dňa bolo pol nádrž pod autom. Čiže som to musel to isté, čo teraz, rozobrať, dotiahnuť, vyčistiť a vyzeralo to OK. Teraz prišiel čas, kedy som dal druhú plnú nádrž
a začalo to tiecť na druhej strane. Že pozdravujeme do nemenovaného bratislavského Mazda servisu. Ja by som sa chcel len opýtať toho mechanika, že či je svoje auto opravuje ako auta klientov. Ja dúfam, že si dáva viac záležať, lebo naozaj sme boli kúsok od prúseru. Stačilo, aby benzín prskol niekde na výfuk, ktorý je nedaleko tej nádrže a mali by sme o zábavu postarané. Vnútri, keď si človek sadne, tak to auto stále pôsobí veľmi dobre aj po tých rokoch. Pôsobí relatívne moderne a je až neuveriteľné, že za aké peniaze sa toto dá kúpiť. A ja keby som sa toho vankla nebal, tak ja si jednu Verix 8 určite kúpim. Je to skorej GT-čko, ostrý športiak, to by som moc nenazval. Na ostrý športiak je to moc ťažké. Na tých 231 koní a 210 Nm má to 1350 kg. Na dnešnú dobu ani nie. To tak ale to je auto spred 15 rokov. A hlavne je to cítiť na slalomoch. Tam tá váha je strašne cítiť. Tam sa nemôžeme diviť, lebo má to aj všetku tú takú prémiovú luxusnú výbavu, ťažké vyhrievané kožené sedačky, ktoré si teda povedal, že navyše ani veľmi dobre nedržia, oni len vyzerajú. Ale sedí si veľmi dobre. Na 1.3 musím povedať, že výborný, výborný ťah. Panuje taká ďalšia legenda, že vlastne toto auto nemá krútiaci moment, alebo že Vankra nemá krútiaci moment, ale... No, nemá. Nemá? Však 210 Nm. Tak si zober, že 210 Nm to je ekvivalent 2-litrovej atmosféry, plus minus autobus. Skoro by bol prúser, keby mal naozaj krútiaci moment, prislúchajúci k objemu 1.3, teda nejakých 130-140 Nm, čo by teda bolo strašne málo. Počúvaj, a to pískanie som sa chcel opýtať, lebo čo? Je mi jasné, že to pískanie nie sú že staré zlé brzdy, ale práve naopak. Pískanie nie sú staré zlé brzdy, pískanie sú dobré brzdy. V tomto prípade? V tomto prípade. A čo tam máš ako brzdy? Sú tam práškované kotúče a ferrokarbonové platničky, ktoré sú vyvinuté špeciálne na slalomy a track day. Výhoda je, že tým, že sú tie platničky robené pre civilné auta, tak nepotrebujú zahrievať moc. Dá sa s tým normálne fungovať, na okruhu nemajú problém s fadingom. Fading, aby sme povedali pre neznalých, tak to je vednutie brzd. Treba si dávať pozor, lebo ľudia väčšinou nie sú zvyknutí na také silné brzdy, čiže netreba brzdiť naplno. A ďalšia odvrátená strana je, že keď brzdíš, tak si jak lokomotíva. Ó, tak toto je krásne, krásne to vidie. Ten podvozok, to kávečko, ktoré tu máš, musíš veľmi bojovať s tými kolanicami u nás na cestách. Je to cítiť. Sériový bol mäkší, ten celkom dobre to filtroval, ale zase auto sa s tým nakláňalo celkom dosť. Môj prvý dojem, keď som ho tam dal, tak som myslel, že to bude tvrdšie. Teraz je to nastavené na akú tuhosť? Teraz je to niekde v strede. V strede. A si hovoríš, že je to zošrobované teda na najvyššiu polohu? Áno. Jedna vec, čo sa týka údržby. Toto. Že raz za deň, keď si človek jazdí, tak by to mal vytočiť do červeného pola. Vlastne aj keď vypínaš motor, tak je to taká jedna špeciálna procedúra, ktorú musíš dodržiavať. Treba to vytočiť na nejakých 4000 a vypnúť. Takže 4000? A takto. Ó, OK. A to vlastne zabezpečuje sa tým čo? Zabezpečuje sa tým to, že ako sa vstrekuje benzín a olej, tak sa ti môže stať, že keď to nespravíš, ten rotor má malé otáčky, rýchlo sa zastaví, tak ti benzín natečie do sviečok a nenaštartuješ. Či nemá to nič s nejakou životnosťou, je to vyslovené o tomto? Nie, to je čisto o tomto. Toto, čo ti svieti, tá kontrolka, to je čo? To je chladenie. A čo to znamená? Že je v prdeli senzor. Ja som myslel, že sme to nejak prehriali. Nemal si problém ani na okruhu, že by sa to nejak prehrievalo? Na okruhu jediný krát som mal problém s prehlievaním a to keď bolo vonku 40 stupňov. O, tak to asi druhá väčšina aut. Tak, pomaličky sa rozbiehame. Všimol som si, že tu je aj kontrolka tlaku oleja. Olej treba kontrolovať. Mazda hovorí, že každé druhé tankovanie. Aj to robíš? Každý krát. Je to pravda, že toto auto s týmto motorom má enormnú spotrebu oleja? No keď to porovnáme s novými TSIčkami, tak... Je to OK. Je to OK, ale vychádza mi to tak, ja neviem, pol litra na 1000 km. Keď sa tomu nakladá, že si sa jazdia okruhy, tak na tú jednu nádrž to dá tých 7 deci, nejakých 60 litrov benzínu. Tuto už vychádzame z dediny. Je tu nový asfalt.
Všimol si, že som to nedal do 9000, nemám to srdce. A práve to robíš zle. To vážne? Áno. Do otáčok to naozaj ide celkom pekne. Čo je ale nezvyk, že pokiaľ teraz ideme na 3500 otáčok... 3500 otáčok je OK. Je OK. Už nižšie nie. 3000 otáčok je tak, že na spotrebu a pod 3000 sa ten motor fakt, že trápi. Trápi, hej. Tam nemá ani krúťak, ani výkon, ani nič. Ten motor žije od nejakých 5,5-6. Tuto pustíme. Nech sa páči. Joj, to, s týmito brzdami aj miminko zobudíme, no tuším, a už je hore. Viac otáčok. Koľko ti vydrží v spojkách, keď viac otáčok pri rozbehu? Celkom dosť. Ja som spojku menil 2 roky dozadu, keď som menil prevodovku. Na moje počudovanie po nejakých 8 rokoch spojka nebola zodratá, bolo z nej dole, ja neviem, 0,1 mm. Teraz je tam nová, takže keď už to mám rozobraté, tak dal som to novú. Jasné. Teraz taká akcelerácia, ako vyzerá, keď ideme na cestu mimo mesta. Máme 6 stupňovú prevodovku, áno? Áno, je to 6 stupňová. A to pipnutie, čo bolo? To je typické pre RX 8. Aj 7, pozerám aj bez motoring a tam to je vždy. Tak je to o tom, že ti to dáva vedieť, že ideš do červeného a že ešte chvíľku potiahni a... Už máš radiť potom. A za chvíľu treba. Čo je celkom zaujímavé, tak tých 9000, tie vibrácie sú tiež úplne iné, respektíve o mnoho menšie ako v bežnom spalovacom motore. Lebo tam ti nemá čo vibrovať. Presne tak. Toto je momentálne auto, ktoré miluješ, lebo máš ho už 10 rokov, ako sme sa dopočítali. Asi. Uvažuješ vôbec o tom, že by si ho predal alebo vymenil za niečo iné? No, predať ho nepredám, no, proste už to je víkendovka auto na zábavu a na to som si to aj kupoval. Ani neuvažuješ, že by si niečo to vedel nahradiť, nie. Takže až do smrti RX 8. Dokedy ju hrdza nezožere. Alebo STK nás nerozdelí. Ak sa vám toto video páčilo, dajte prosím like a ak ešte nie ste odoberateľ kanálu Volant TV, kliknite prosím na tlačidlo odoberať. Ďakujem.